Odberové miesto pred Šalianskou poliklinikou prechádza od polovice januára na nový časenkový systém bez registrácie. Mal by dopomôcť k efektívnejšej regulácii antigénového testovania. Zdá sa, že dlhému radu na antigénové testovanie, ktorý často končil až pri pošte, odzvonilo. Od dnes 15. januára platia pred poliklinikou časenky. Znamená to, že každé ráno pred 8 hodinou pred testovaním rozdá náš zdravotník časenky. Na každej časenke sa nachádza poradové číslo aj čas, kedy sa má záujemca o testovanie dostaviť. Občan, ktorý vlastne tú časenku obdrží, tak je dôležité, aby nestal v rade a nečakal tu, ale aby teda išiel domov alebo do tepla už do auta čakať. Odberové miesto pred Šalianskou poliklinikou je jedným z 10 na Slovensku, ktoré zastrešuje spoločnosť Mediform. Záujemca o otestovanie sa môže pred časenku prísť aj v priebehu pracovného dňa. Odbery fungujú od 8. do 16. hodiny. Dokopy 250 časeniek. Pomimo to sa naozaj môžu zobrať takí občania, ktorí naozaj nevyhnutne zo zdravotných dôvodov nebudú mať tú časenku, ale to vyšetrenie naozaj potrebujú. Z dôvodu indikácie lekára. Vytlačené časenky sú zalaminované, aby ich pracovníci odberového miesta mohli pravidelne dezinfikovať. Spoločnosť zastrešujúca Šaľu sa v tomto meste rozhodla pre tento spôsob, nie elektronický. Podľa koordinátorky má všetko svoje výhody aj nevýhody, napríklad nedostatočné internetové pokrytie priamo v odberovej bunke. Systém ten počítačový, áno, a programový teda, znamená, že vnútri v tejto našom testovacom mieste budeme musieť mať počítač. A je tam strašná zlá manipulácia v ochranných pomôckach s počítačom a v rukavicách, teda keď robíte. Ďalší dôvod, prečo vlastne sme si vybrali tiež takto časenky, že tí občania vlastne si dopredu tie časy zajednajú, ale občan, ktorý má zdravotné ťažkosti ráno, nebude sa môcť prihlásiť a prísť ten deň na testovanie. Bufy, kedy to všetko skončí. Už by bolo na čase, aby to všetko skončilo, aby normálne ľudia už mohli do obchodu všade už chodiť. Je to ťažké, no. To už. Michaela Matušková, televízia Krea.